práca okolo chalupy. Tento nápad skresol v hlave mojej partnerky, s ktorou sme sa spoznali po 4 rokoch od tej nešťastnej udalosti. Je liekom na životné trápenia. To je jednoducho bálzam na dušu a bez toho by som asi nebol tieto ťažké situácie v živote zvládol. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.